Takže zdravím vás ľudia. Dnes si ukážeme v takom kratšom videjku, ako, nechcem povedať, že správne, ale bezpečnejšie využívať rýchlo nabíjačku samopálu vzor 58 pri používaní týchto paskových zásobníkov. V prvej časti videa si opíšeme ten problém, ktorý tu nastáva pri tom využívaní týchto paskových zásobníkov bežnými strelcami, keďže ako vieme, málo kto číta návod. V ďalšej časti si opíšeme tak viac teoreticky ten proces toho nabíjania, ukážeme si asi 3 metódy a v poslednej časti vám to tak lepšie alebo prakticky ukážem, ako to naozaj poriadne nabiť tie zásobníky. Iste mnohí dobre viete, že samopal vzor 58 nám ponúka okrem napríklad záchytu záveru, čo znamená, že záver ostáva v zadnej polohe po vystrelení posledného náboja, alebo keď tak učiníme manuálne pomocou tlačítka. Aj možnosť, kde miesto klasického nabíjania zásobníkov v rukách po jednom využívame samotnú zbraň ako, dalo by sa povedať, rýchlo nabíjačku zásobníkov. To takým spôsobom, že prázdny zásobník zbraní a záver v zadnej polohe na záchyte nám vďaka týmto výrezom v nosiči a v podstate celému tomuto odkrytému vrchu umožňuje vložiť tento pásik zhora a zatlačením nabiť zásobník. Je to super vec, veľmi to urýchľuje nabíjanie zásobníkov, hlavne keď ich máte nabiť 10, 20, 30 a viac. Hej, po jednom to proste už vás začne boleť palec. Menší problém nastáva v tom, že záchyt zásobníku, ktorý je v tomto mieste a záver zachytáva tuto, je odpružený. Čo je samozrejme logické na to, aby dobre fungoval. Lenže pri tom, ako nabíjame zásobník a tlačíme na pásik, sa niekedy stane, že tlakom proste zatlačíme viacej dozadu. Tým pádom, ak už máme nejaký počet nábojov v zásobníku, tento výstupok už netlačí na záchyt záveru a môže sa stať nasledovná situácia. To znamená, máme nejaký počet nábojov v zásobníku, dajme tomu, že sme potlačili kúsok dozadu. Hopa. Záver nám zaslal ostrý náboj do komory a zbraň je nabitá. Táto situácia je za prvé nežiaduca a protivná, ak nabíjate väčší počet zásobníkov. Proste, ak sa vám to stáva, stále ho dávať dozadu, zachytávať je otravné. Ako druhé, je nebezpečná v niektorých prípadoch, pretože v komore už máte ostrý náboj a môže sa stať pri nejakej manipulácii v strese a podobne, stlačíte spúšť a výstrel je na svete. Preto vždycky pri nabíjaní, tomto rýchlo nabíjaní, majte samopal zaistený. Ukážeme si teda niekoľko spôsobov, ako sa tejto situácii vyhnúť. Prvý spôsob je ten, že zbraň, respektíve nabíjanie zásobníka, budeme robiť ľavou rukou.
zbraň si chytíme a prstom pravej ruky ju držíme tak, aby sme tlačili na toto tlačítko zachytu zásobníku. To znamená, že pri nabíjaní, aj v prípade, že napríklad zatlačíme záver dozadu, kde by nám už pri tom klasickom spôsobe zachyt záveru zišiel dole a záver by pokračoval dopredu, tým, že ho zachyt záveru držíme, sa nič nedeje. Čiže prvý spôsob je ten, že zbraň si chytíme, prstom pravej ruky držíme zachyt záveru a kľudne nabíjame. Ešte si ukážeme druhú možnosť, menšie upozornenie. Neodporúčam to robiť, ak ste zo zbrane veľa strieľali a máte náhodou horúcu hlaveň a ver plynov, aby ste sa nepopálili. Takisto je to celkom pohodlný a efektívny spôsob. Môžete to využívať napríklad vtedy, ak vám proste nejde to dobre nabíjať tou ľavou rukou. A je to takto, že zbraň si v podstate ako keby položíme na ľavú ruku, držíme za zásobník a ukazovákom tlačíme na zachyt záveru. Zoberieme si opäť pásik. Samozrejme zbraň si môžete niečo položiť, ale kľudne sa dá úplne v pohode držať aj v ruke. Zoberieme pásik, vložíme a môžeme nabíjať. Takže tretí spôsob, ktorý môžeme bezpečne a pohodlne nabiť zásobníky a ktorý je zároveň opísaný v pravidlách o streľbe a používaní samopalu vzor 58, je nasledovný. Zbraň si chytíme ľavou rukou týmto spôsobom. Pásik zasunieme do zbrane. Palcom ľavej ruky tlačíme na pásik dopredu a dole a tlakom palca pravej ruky náboje zasunieme. Samozrejme všetky tieto spôsoby, alebo hlavne tento spôsob sa dá urobiť aj naopak, napríklad pre ľaváka. A to tak, že chytíme si pravou rukou, ľavou rukou založíme pásik, tlačíme na ňo a ľavou rukou vtlačíme náboje. Tak a teraz si to prakticky aj ukážeme. Čiže napríklad vystrelili sme zásobník, záver sa nám zachytil v zadnej polohe, ideme nabíjať. Ako prvé, ako som vám vravel, zbraň si zaistíme. Ukážeme si prvý spôsob, a to ten, že držíme zbraň, respektíve zachyt záveru pravou rukou a nabíjame ľavou. Čiže zbraň si uchopíme, vložíme pásik a nabíjame. 1, 2 a ešte 3. Už to ide ťažšie, ale samozrejme, že to stále ide. Tak. A zásobník máme nabitý. Ako vidíte, k žiadnemu nechcenému podaniu nedošlo. Teraz si ukážeme spôsob číslo 2. Opäť zbraň máme samozrejme zaistenú a zbraň si uchopíme, ukazovákom tlačíme na zachyt záveru a môžeme nabíjať. Prvý pásik, druhý pásik a tretí pásik.
efektívne, jednoduché a bezpečné. Teraz si ukážeme ešte tretí spôsob, a to ten, ktorý je zároveň opísaný aj v pravidlách o používaniu Soundpauser 58. Čiže zbraň si chytíme ľavou rukou, takto za predpažby a zásobník. Zoberieme si pásiky, vložíme pásik, palcom si ho pridržiavame a vtlačame pomaly náboje. Prvý, druhý a tretí. Niektoré môžu ísť ťažšie niekedy, ale väčšinou to ide v pohode. Tretí pásik zasunutý. Ako vidíte, opäť nedošlo k žiadnemu nechcenému podaniu náboja, takže aj tento spôsob vám odporúčam. Takže ukážeme si ten klasický alebo ten bežný spôsob, ktorým to väčšina ľudí nabíja. Dovolím si tvrdiť, že tento spôsob vlastne môže za tie niektoré fámy, že nabíjať 58 proste pomocou pásikov je problematické a nebezpečné. Samozrejme, napríklad ja tú zbraň dokážem nabiť aj týmto spôsobom, aby mi vlastne ten náboj podal. Verím, že zo pár skúsených ľudí takisto to dokáže. A tie metódy, ktoré som vám ukázal, sú vhodné napríklad pre začínajúcich alebo menej skúsených strelcov, ktorí ešte nie sú v takomto súžití s tou zbraňou. Ale takisto napríklad aj pre vojakov, pretože ako iste mi dáte za pravdu, jedna vec je nabíjať tú zbraň v kľude proste doma alebo na strelnici a druhá niekde v strese, v bojovej situácii, keď sa vám trasú ruky, jemná motorika je proste fuč a chápete, je to proste sťažené podmienky. Takže vyskúšajme si to nabiť, ono sa mi podarí ukázať tú chybu a poďme na to. Čiže klasicky držím si zbraň, to je jedno v akej som pozícii, hodím tam pásik, zakliesním a tlačím. Prvý, no a už sme hneď pri tom. Zistíte to hneď vtedy, keď sa snažíte vyťahnuť pásik a ide ťažko. To znamená, že zachyt záveru nám už záver nedrží a záver nám tlačí o pásik. Teraz, keď vyťahnem pásik, sa stane to, že záver zasunie náboj do komory. No a sme presne tam, o čom som vravel. Čiže ak by sme chceli ďalej nabíjať, musíme potiahnuť záver dozadu, automaticky sa nám vyhodí náboj, musíme ho manuálne zachytiť, zatlačiť. Takto. Zatlačiť a pokračovať ďalší pásik. Zoberiem ďalší pásik a tlačím. Tento išiel, dobre. Pásik tretí. Opäť. Náboj som nabil, ale opäť, keď vyťahnem pásik, záver pôjde dopredu. Takže je to na vás, čo si zvolíte.